This is how we rage. Tom, čo je nad vecou a my sa nachádzame na Gamči a práve sa začne zápas, ktorý odštartuje. Tretia D versus prváci, neviem, ktorá to je trieda, radšej sa zdržím komentáru. Náš futbalista Alex sa snaží trafiť do brány, škoda, že nemá loptu, majú Miro. Miro snaží sa prihrať Alexovi, Alex krásne spracoval prihrávku. Alex sa pozerá do kamery, narcizmus sa nezaprie, narcizmus je Alex. Alex útočí, pozor, Lukáš krásne s ním vytrieskal Jurová obrana, ale Juro sa vzdal lopty, neprekľúčkoval sa a Bernal si prebral loptu. V poslednej sekunde to spracoval a Alex to strieľa tesne vedľa brány, Ďakujeme! Alex zažil najväčší fail. Ako sa cítiš, Alex?